To ste celí vy. Bojíte sa novinárov, pravda? Prídu z pamätnú desku, tu žila veľká umelkina, milovkina. Budú ste pribiť na stenu a ste naplná ploštica osraná od much. Čo sú toto za reči? Čo sú toto za reči? To sa nehanbíš prede mnou takto vyjadrovať? Toto sú reči jednej matky? Reči, čo majú byť krásota, milota, rozkoš duše svatý? Reči posledného kočiša. Že sa nehanbíš, až ma stráslo. Normálne ma stráslo. No čo ste nervózna, mamička? Počuj. Čo? Nemýšaj sa medzi nás, ty si není z našej rodiny, dobre? No, a to si ty povedal, že je nervózna. Ale ty... Počuj, Mariša. Zapamätaj si, čo ty čil povím, lebo sa ti to ohromne jeden raz ide. Mariša, ty sa raz ráno nezabudíš. Čo ste mali? Ja a nervózna? Ja som v živote nepoznala, čo je to nervozita a tréma. Výjdem na javisko, zbadám hľadisko a v tom momente ma prestane zaujímať, čo sa robí na javisku. Vidím len ľudí a prežívam s nimi aj drám. Pani raditeľovú tlačia topánky. A čo študent Pišta a študentka Irena sedá v cichu, hlavy dokopy, ruky není vidieť. Akurát rozmýšľajú, či by nemali začať študovať popri študovaní, lebo dvom vecám sa naraz nedá slúžiť. Alebo milovať štúdium, alebo študovať milovány. A tam desík v zadku sedíte vy. Tá naša starká, tá je ešte fešanda. Tá to ešte vála. Skúvajme sa za ľudí, nech nás nezbadá. Ale ja vás budem vidieť. Ja vás budem cítiť. Aj keď mi bola pri vás taká zima, ja som vás mala rada, lebo ja som vás plodila, lebo máte moju krv, lebo ja, lebo vy. Lebo ja, lebo vy. Lebo ja, lebo vy. Lebo ja, lebo vy. Nešuškajte mi, ja to vím. Ja to vím.